Čaute, čaute. Dneska vás vítam pri ďalšom videjku. A síce dneska to bude film versus kniha. Na film a knihu pod názvom Predtým, ako som ťa spoznala od autorky Jojo Moyes. A ako som si prečítala túto knihu, mám pocit, že vo veľmi krátkej dobe na to som si pozrela aj film. A ak ste videli moju recenziu na túto knihu, ak nie, dáme dole do popisu, tak počas tejto knihy som strašne plakala, ale že veľmi. A musím povedať, že vo filme som neplakala viacej, ale začala som plakať skôr v deji ako v knihe. Neviem, či to dáva nejaký zmysel, ale mi to prišlo také zaujímavé, že som začala plakať skôr vo filme ako v knihe, pretože väčšinou kniha je tá emotívnejšia. Ale musím povedať, že v knihe som plakala viacej. No, takže poďme si povedať niečo o postavách a o hlavných postavách, Hlavná postava Louisa. Nemohli vybrať lepšiu herečku pre túto rolu. V žiadnom filme pravdepodobne není lepšia herečka pre nejakú hlavnú rolu ako v tomto filme, pretože zahrala to na jednotku s hviezdičkou a ja som si ju tak strašne obľúbila, taká bola rozkošná, že som z nej nemohla vážne, som si strašne obľúbila v tom filme a veľmi sa na tú postavu hodila. Takisto aj Willovi rodičia, mama na tú postavu sa úplne hodila a úplne proste sedela tam veľmi, veľmi dobre. A mám pocit, že všetky postavy boli super obsadené, ale čo mi prišlo také divné, že v knihe je sestra, vo filme nie je sestra, čo je také zvláštne, pretože veľmi veľa filmov vynecháva postavy. Ako to by mi nevadilo, ale niektoré tie postavy sú aj celkom dôležité a celkom podstatné a oni ich proste z filmu úplne vynechajú. Tak ako to bolo napríklad tu. Nehovorím, že bola veľmi podstatná pre toto dielo, ale proste bola tam. Tak ju tam dajte. You know what I mean, buddy? Takže tak. To ma trošku udivilo. A takisto prostredie v tomto filme. Ako som si predstavovala to miesto a proste to mestečko a ten hrad v tej knihe, tak úplne do bodky to bolo vystihnuté v tom filme. Myslím si, že ten film bol úplne úžasne spracovaný. Proste nádhera. Vážne sa s tým pohrali, bolo to vidno a bolo to veľmi dobre natočené. Úžasné herecké výkony, ja zbožňujem britské filmy a britský prízvuk a proste tam to bolo všetko a páčilo sa mi to. Ešte niečo som vám chcela povedať. Áno, určite aj vám sa to stalo, že keď čítate nejakú knihu a potom si idete pozrieť film, tak máte pocit, že sa všetko proste hýbe miľovými krokmi a to presne som mala aj pri tomto filme, takýto pocit, že proste už je tam, veď ešte iba tam, ešte nie, prečo to ide tak rýchlo a ten pocit ja strašne nemám rada, keď by mohli byť tie filmy 8 hodín dlhé, ako sú proste tie knihy. Bohužiaľ, to sa asi nikdy nestane, ale na to, čo to z toho mohlo byť, to bolo úžasné. Vážne, urobili z toho maximum a veľmi sa mi to páčilo. Takže uvidíme sa pri ďalšom videjku. Majte sa krásne, ahojte.